Nórsko je krajina, ktorá je známa svojou nádhernou prírodou, vrátane majestátnych hôr, hlbokých fjordov a malebných údolí. Táto severská krajina je domovom vikingov a je tiež známa svojou polárnou žiarou, pohostinnými ľuďmi a bezpečnými cestami. Hoci Nórsko nie je bežnou dovolenkovou destináciou Slovákov, tí, ktorí ho navštívili, si túto krajinu obľúbili a zaradili na zoznam svojich pravidelných návštev. Nórsko sa dlhodobo zaraďuje do prvej desiatky najšťastnejších krajín sveta. Medzi hlavné dôvody, prečo sú Nóri tak šťastní a spokojní, patrí pocit spolupatričnosti a bezpečia, sociálny systém, ktorý sa o nich stará v rôznych aspektoch, trávenie času v prírode, rovnováha medzi pracovným a súkromným životom, výška príjmov, kvalita zdravotníctva, sloboda a kvalita služieb poskytovanými orgánmi štátnej správy. Zaujímavosťou je, že i keď je Nórsko významným producentom ropy a zemného plynu, väčšina spotrebovanej energie v krajine pochádza z obnoviteľných zdrojov. To znamená, že získané finančné prostriedky z predaja fosílnych palív sa investujú do budúcnosti krajiny, do jej infraštruktúry a v neposlednom rade na zvýšenie životnej úrovne Nórov. Nórsko má jeden z najstarších zákonov na ochranu prírody. Už v roku 1903 bolo Nórsko prvou krajinou na svete, ktorá prijala zákon na ochranu prírodného dedičstva a tým sa zabezpečilo zachovanie krajiny a prírodných rezervácií. Ďalší norský zákon pod názvom Allemannsretten, čo v preklade znamená právo pre všetkých, je princíp, ktorý umožňuje verejnosti voľný prístup k prírode. Tento zákon povoľuje ľuďom chodiť, kempovať, zbierať voľne dostupné plody, byliny či huby na väčšine verejných alebo neobývaných pozemkoch, pričom kladie dôraz na zodpovednosť návštevníkov a na rešpektovanie prírody a súkromného vlastníctva. Nórsko je jednoducho jedinečné miesto na našej planéte, ktoré treba navštíviť aspoň raz za život. No a k tomu potrebujete mať splnené 4 body či požiadavky. Za prvé, musíte si vyhradiť na spoznávanie tejto krajiny primeraný čas. Takisto by ste mali mať chuť spoznávať a zdolávať cestovateľské výzvy. A samozrejme je potrebné mať pripravené aj primerané množstvo finančných prostriedkov. No a tá štvrtá podmienka je nasledovná. Je ideálne túto krajinu spoznávať s niekým, kto tu žije, má skúsenosti, vie poradiť a postará sa o väčšinu vašich cestovateľských predstav. A tým niekým je Tibor z cestovnej kancelárie Nordic Travel. S Tiborom a jeho cestovkou sme niektoré oblasti Nórska precestovali už nie jeden raz. No a aký je postup a ako to celé funguje, sa dozviete v nasledujúcich minútach. Vaším prvým krokom pri objavovaní Nórska je získať prvotné informácie a navštíviť webovú stránku cestovnej kancelárie Nordic Travel. Tu sa dozviete veľmi dôležité informácie nielen o Nórsku, ale hlavne niečo o rozsahu možností, ktoré táto cestovka pre cestovateľov ponúka. Ponúka je 10 zájazdov v rozsahu 6 až 11 nocí a v sume od 1000 eur do 2000 eur. Každý zájazd je podrobne opísaný z hľadiska času, miesta a formy ubytovania. Samozrejme pre tých záujemcov, ktorí by chceli zažiť alebo navštíviť iné miesta, aké sú v ponuke, je možné si dohodnúť individuálny program a poprípade predĺžiť aj svoj výlet, či ísť len vo dvojici spolu so sprievodcom. V tomto prípade je potrebné počítať aj s inou dohodnutou cenou. Takisto platí, že aj v prípade nepriaznivého počasia sa môže po dohode všetkých účastníkov zmeniť aj presne stanovený itinerár. Vždy je to o dohode a miestnych podmienkach. Cestovka Nordic Travel je určená pre menšie skupiny, čo môže byť veľmi výhodné pre flexibilitu niektorých rýchlych rozhodnutí. V cene zájazdu je započítaná doprava, ubytovanie a sprievodcovské služby. Letenku a stravu si hradia účastníci zájazdu individuálne. Aj preto je výhodou, ak na vybraný zájazd ide skupina priateľov, ktorí sa navzájom ako tak poznajú. Môžu sa tak spoločne ľahšie dohodnúť na forme stravovania či náročnosti denných výletov. Mne pomohlo, že som si nechala to mokré a na tú jednu kúsku som si dala hento.
No a keď máte vybraný a dohodnutý termín zájazdu, je potrebné si zarezervovať letenku. Ak tak urobíte v predstihu 3 mesiacov, prekvapí vás nízka cena letenky. Posledným krokom je váš odvoz na letisko. My sme si zvolili dopravnú spoločnosť Slovak Lines. Táto spoločnosť si prešla neskutočne pozitívnym prerodom k vysokej úrovni svojich služieb. Sú presní, spoľahliví a hlavne pracovníci tejto spoločnosti sú ochotní a nápomocní pri riešení akýchkoľvek vašich požiadaviek. Všetky základné podmienky máme splnené. Miesto a čas pobytu v Norsku sú dohodnuté, cena za pobyt je zaplatená a my frčíme na sever. Nakoniec sme sa dali dokopy 6. Poznáme sa z predošlých výletov, takže sme na seba celkom zvyknutí. Na väčšine letísk si základné úkony, ako je odbavenie batožiny, robíte úplne sami. Nie je to žiadna veľká jadrová veda. Hoci ak si urobíte nejaký nesprávny zápis do cieľovej destinácie, uvidíte svoj kufor na dlhšiu dobu naposledy. Ježiši. Z Nordic Travel sme dohodnutí na presnom mieste a čase príchodu na letisko v Oslo, kde si nás má vyzdvihnúť Tibor. Naloží nás do mikrobusu a hneď môžeme vyraziť k naplánovaným cieľom. Budeme v Norsku 7 dní a dohodli sme sa na individuálnom programe, ktorý sme pripravení si upraviť podľa aktuálnych podmienok počasia. Zatiaľ je naozaj nádherne. Slnko svieti a Norsko nás víta nádherným počasím. Všetko klape presne podľa plánu. Tibor nás čakal na letisku, rýchle zvítanie sa, naloženie kufrov a môže začať náš severský trip. Keďže náš výlet trvá obmedzenú dobu a chceme vidieť čo najviac z miest, ktoré máme v pláne navštíviť, treba sa pripraviť na častú zmenu ubytovania. Ubytovanie je dohodnuté vopred a všetko zariaďuje Nordic Travel. V tomto prípade sa môžete tešiť naozaj na originálne miesta, kde si budete môcť oddychnúť, poprípade si pripraviť spoločnú večeru či raňajky. bonito. The grown-up phase with one best friend. It was easy going roll. Life was anything but fair, but somehow we didn't care. Way back then.
rámci stravovania a cestovania z Nordic Travel je to v zásade jednoduché. Jedlo a pitie si zabezpečujete individuálne alebo spolu ako jeden kolektív. Napriek tomu, že Nórsko nepatrí úplne k najlacnejším krajinám, keď si potraviny nakupujete spoločne a v určitých obchodoch, ktoré vám poradí váš sprievodca, je o stravu postarané priam kráľovsky. A kuchynská výbava vo viacerých ubytovaniach je na vysokej úrovni. V ponuke je aj tretia alternatíva, ktorú môžete využiť. Jednoducho navštívite nejakú miestnu reštauráciu. Tu v tejto oblasti ich nebolo mnoho, ale každá ponúkala kvalitné jedlá z domácej produkcie. A domácu rybaciu polievku a Norway by sme mohli jesť každý deň. Najdôležitejšie, kvôli čomu sme tu, je krajina sama. Prírodné variácie, ktoré Nórsko ponúka, jej hory, ľadovce, divoké rieky, turistické možnosti sú fenoménom na celej našej planéte. Nórsko vie cestovateľa ohúriť a prekvapiť svojou majestátnosťou, rozľahlosťou, ale zároveň aj prístupnosťou všetkých cestovateľských cieľov, ktoré chcete zažiť a vidieť na vlastné oči. Veľkou výhodou cestovania po Nórsku v období polnočného slnka, čo je čas od konca mája do konca júla, je, že máte všetok čas pre seba a nemusíte sa nikam priveľmi ponáhľať. Slnko zapadá približne o polnoci, takže na výlety máte poriadne dlhý deň. A ísť na kratší výlet aj o 7 večer nie je žiadnou zvláštnosťou. Keďže nechceme celý dlhý deň stráviť presunom po cestách, volíme prevoz trajektom. Nórsko má dokonalú a bezpečnú cestnú infraštruktúru, ale krajina je priveľmi členitá a niektoré cestné úseky sa dajú radikálne skrátiť po vodnej hladine. Takže túto možnosť okamžite využívame. Väčšinu turistických výprav, ktoré počas dňa z Nordic Travel realizujeme, sú v kategórii ľahké až stredne ťažké. Ale tu si treba zvážiť, na ktorú obťažnosť mám a na ktorú nie. Predsa len sme vo vysokohorskom prostredí a ak niekto obišiel Štrbské pleso hodzaj 3-krát, to ešte neznamená, že má za sebou vysokohorskú túru. Našťastie tu v Nórsku sú turistické chodníky riadne značené, takže je vždy možnosť sa vrátiť naspäť k východiskovému bodu, ak už dochádzajú sily na pokračovanie. Na dnešný deň sme si vybrali túru k 2 vežiam, ktoré dominujú nad mestom Sogndal. Sú vo výške 1170 metrov a vedie k ním chodník, ktorý sa označuje ako služobný, hoď je využívaný hlavne turistami. Jedná sa o veľmi atraktívnu oblasť, odkiaľ sú nádherné výhľady na okolitú krajinu. Ale treba sa pripraviť na to, že občas je cesta strmá a v tejto výške môžu byť aj zvyšky snehu. A keď po 2 hodinách zrazu zahliadnete v rohu oka väžu a tešíte sa, že ste už v cieli, tak môžem vás uistiť, že ešte nie ste. Hlavne, že je krásne počasie, tak nefrflem a makám ďalej. Hej, ahojte. Počkej už tak. To si. Yeah.
pozrieť, že či nebude jednoduchšie skočiť. Nie. Som spokojný. Dnes nás čaká veľmi atraktívny a zaujímavý výlet. Bude o čosi náročnejší, ale priblížiť sa na dosah mega obrovského ľadovca je výzva. Po pomerne prudkom chodníku sa chceme dostať k jednému z ramien ľadovca Josedalsbreen. Jedná sa o najväčší pevninský ľadovec v Európe. Výšku 1000 metrov by sme mali zvládnuť za 3 až 4 hodiny. Na túru je nevyhnutné mať na nohách poriadne pevnú obuv, nepremokavé oblečenie, dostatok jedla a vody. Keď si predstavím, že tento kopec musí byť hlboko pod nami a až vtedy budeme skoro v cieli, chytá ma mierna panika a v duchu velím na ústup. Ale ja som tvrdohlavá mulica, tak šlapem ďalej. Prechádzame cez pomerne hrubú vrstvu zvyškov ľadovcového splazu, ktorý sa tu vytvoril a posúval niekedy koncom zimy. Bral so sebou aj zeminu a podložie z tohto údolia. Treba byť však naozaj veľmi opatrný pri prechode, lebo niektoré časti povrchu sú narušené a prepadnuté. No a pod týmto snehovým jazykom z ľadu a zeminy tečie pomerne prudko voda, ktorá by vás mohla zobrať na večnosť. No a aby sa tak nestalo, je dobre sa spoľahnúť na skúsenosti a rady nášho sprievodcu Tibora. Terén začína byť stále ťažší a náročnejší. A aj tí, čo majú celkom dobrú kondičku, ale majú problém s výškami, urobia správne rozhodnutie a nepokračujú ďalej. Vždy je dobré a rozumné si zhodnotiť svoje možnosti a počítať s tým, že cesta naspäť do údolia je rovnako dlhá, strmá a rovnako náročná. Aha, dobre, toto sa ešte dá. Dobre. Dobre. Hlavne kľud. Počasie sa začína mierne zhoršovať a ja oceňujem, že sme dobre oblečení a obutí. Tak, a sme pri cieli, pri jednom z ramien ľadovca Josedalsbreen. Niektorí z nás, ktorí majú viacej nachodené po našich horách, pokračujú ďalej. My ostatní sme zvážili opäť svoje možnosti a zahájili našu obľúbenú činnosť. Oddych a vychutnávanie si okolitej krajiny. Je čas na návrat do údolia. Čaká nás rovnaká náročnosť ako smerom nahor. Po absolvovaní týchto dvoch o čosi náročnejších výletoch máme dohodu, že bude nasledovať oddych, relax a zábava. Tak s tým súhlasíme všetci. Je to dobrý plán a možností máme celú kopu. Itu bor. Yes!
Neznám rybárske šťastie, ako si nepraje. Všetky norské slede sa niekam vyparili a my sa domov vraciame bez sľúbeného úlovku. Ešte posledný pokus a rýchlo do pohodlia nášho nádherného ubytovania. Dôležité ale je, že sme tento deň venovali regenerácii síl, oddychu a relaxu. Zajtra nás čaká opäť zaujímavý deň. Predpoveď na dnes hlási mierne zhoršenie počasia. Zhoršenie platí viac pre nás ako pre Nórov. Tí sú na rozdiel od nás viacej zvyknutí na upršané veterné dni. Sú v pohode a berú to ako prirodzenú súčasť nórskej klímy. Pre nás a pre Tibora to znamená, že budeme musieť nájsť alternatívu pre dnešný a nasledujúce dni. Štverať sa po kopcoch v tomto počasí nemusí byť úplne bezpečné, tak si vyberáme vhodnú prírodnú atrakciu na tieto dni. Piesočné pláže v západnej časti Nórska. Heartbeats up and down, I'm in a gambling phase. Going round and round. Oblasť Veskap, kde sa nachádzame, je známe svojou drsnou a nádhernou krajinou a prekvapivo aj nádhernými piesočnými plážami. Hoci Nórsko nie je typickou plážovou destináciou, tieto miesta ponúkajú jedinečný zážitok v severskom prostredí. Najznámejšia a často označovaná za jednu z najkrajších pláží v Nórsku je pláž Rættvik. Nachádza sa neďaleko mesta Maloj, ktoré leží v tesnej blízkosti polostrova Stad. Táto pláž je skrytým klenotom a je často označovaná za karibskú, vďaka jemnému a bielemu piesku. Aj keď sme sa tu ocitli v máji, keď teplota vody a stav podnebia je úplne iná ako v Karibiku, Nóri majú na to zjavne iný názor. Samotný Vestkap je plochá skalnatá plošina týčiaca sa 496 metrov nad hladinou oceánu. Je to najzápadnejší bod pevninského Nórska a ponúka panoramatické výhľady na všetky strany. Už len cesta nahor je sama o sebe zážitkom a ako už je dobrým nórskym zvykom, aj v tých najopustenejších častiach krajiny sú cesty dokonale upravené a postavené. Dominantou je radar Stad, ktorý slúži ako meteorologický radar a stal sa ikonickou dominantou tejto časti krajiny. Pobrežie západného Nórska je notoricky známe svojimi silnými prúdmi a premenlivým počasím. Plavba v tejto oblasti bola zvlášť nebezpečná. Aj preto boli vybudované majáky, ktoré plavbu v tejto oblasti robili o čosi bezpečnejšou. My sme sa prišli pozrieť na maják s názvom Hendanes. Je to 8-boká drevená väža a jej svetlo bolo vidieť zo vzdialenosti 24 km. Tento maják svoju aktívnu službu skončil v roku 1992. Aj napriek drsnejšiemu norskému počasiu nemáme byť chuť zalezený niekde v teple a v závetrí. Nakoniec platí stará známa zásada. Počasie nikdy nie je zlé. Zlé je len nedostatočne oblečený turista. A platí aj druhá známa vec. V Nórsku vždy objavíte niečo, čo vás zaujme a čo ste nikde inde vo svete nevideli. Okrem ikonických majákov sú tu aj ďalšie stavby, ktoré Nórom pomáhali prežiť v tejto drsnej prírode.
malé vodné mlyny, v Nórsku známe ako Kvernhus. Tieto stavby zohrávali kľúčovú úlohu v živote miestnych komunít. Ich hlavným účelom bolo samozrejme mletie jačmeňa a ovsa. A keďže tu boli menšie a nie moc vydatné vodné toky či skôr potôčiky, ich hnacie koleso bolo umiestnené horizontálne. To je turbína? Tento spôsob umiestnenia bol vhodný pre malé mlyny tohto typu, ktoré nemali prítok väčšieho vodného toku. Zaujímavosťou ale je, že na rozdiel od mlynov v našich oblastiach bolo to, že každá rodina mala svoj vlastný mlyn, tak aby si svoje zrno mohli namlieť sami. Voda na mlyn bola vedená úzkými žľabmi aj k ďalším mlynom iných rodín. To znamená, že tu nik nemusel platiť mlynárovi za jeho služby a každý si mohol namlieť toľko múky, koľko potreboval. No a tí, čo mlyn nemali, mohli využiť mlyny týchto rodín, slobodne a bez poplatkov. Aj toto správanie a spôsob myslenia niečo vypovedá o samotných Nóroch. Správajú sa komunitne, nik sa na nikoho nepovyšuje a vzájomná pomoc je na prvom mieste. No a to je len zopár z mnohých dôvodov, prečo sa Nórsko nachádza na prvých priečkách krajín, kde sa šťastne a spokojne žije. Naša cesta sa nám pomaly končí. Doputovali sme k najzápadnejšiemu okraju Nórska. Pred nami je už len oceán a niekde v diaľke zamrznuté Grónsko. Počas 6 dní sme toho naozaj veľmi veľa videli. Zažili skoro všetky podoby nórskeho počasia, vyliezli na vysoké kopce, brodili sa v snehu, liezli po skalách, užili si piesočné pláže, jedli fantastické jedlá, proste sme si to náramne užívali. A aby toho nebolo málo, Nórsko nám na rozlúčku pripravilo ešte jedno milé prekvapenie. Zahnalo búrkové mračná a ponúklo nám ďalší nádherný pohľad na túto krajinu.